Ahoj, ľudkovia, pekný deň. Chcem povedať, čo znamená silný, mentálne, psychický muž. Potom muž mať ciele každý rok, muž vedieť vyriešiť problémy, muž vedieť prekonať prekážky, ťažké časy a vždy vedieť, čo chce do života, vážiť partnerku a vedieť postarať o rodinu. A nikdy nezdať. Potom môže povedať si silný, mentálne, psychický muž. Pekný deň a nikdy nemožné, stačí chcieť. Čau, čau.